Systém schvaľovania dokumentov SSD je intranetová aplikácia, ktorá zabezpečuje elektronizáciu procesov. SSD je prepojená s databázou údajov informačného systému SRS. Vybavovať a zabezpečovať procesy elektronicky je v organizácii možné v ľubovoľných oblastiach, v závislosti od potreby organizácie a od softvérových aplikácií, ktoré sú v organizácii používané. Príkladom elektronického schvaľovania dokumentov môže byť napríklad schvaľovanie plánovanej dovolenky zamestnanca nadriadeným pracovníkom, schvaľovanie žiadaniek na použitie firemného auta a podobne, s prepojením na súvisiacimi dokumentami. Samozrejmosťou v nadväznosti na registratúru SRS je likvidácia a obeh faktúry. SSD je možné využiť v rôznych oblastiach v oblasti ľudských zdrojov, účtovníctva, verejného obstarávania, rozpočtu a tak ďalej. Z uvedeného dôvodu sa aplikácia SSD implementuje pre konkrétnu spoločnosť na mieru podľa jej potrieb. Aplikácia SSD sa vyznačuje jednoduchosťou nasadenia a implementácie, flexibilitou, bezpečnosťou a odolnosťou, jednoduchou správou. SSD je pripravené na použitie s novými pokročilými technológiami.